Je tu ďalší diel série Programovanie s Yetim, ďalší diel podsérie o blokovom programovaní v prostredí Robomisia. Čaká nás úloha v časti Stelba a Červie diery menom Tunela. Tak máme zobrať tieto dva diamanty a dostať sa týmto tunelom meteoroidov, čiže týchto malých skál, až na modrý pásik. Keby som jednoducho šiel iba po tých diamantoch, tak potom sa už nedostanem ďalej. Ale ako sme si už povedali, strieľať sa dá aj z veľkej diaľky. Tak začnem výstrelom, čím sa posuniem aj o jedno poličko dopredu. Potom si zoberiem diamant. Môžem sa vrátiť späť doľava. Takže som tu. Môžem použiť ďalší výstrel. Čím sa dostávam sem, zoberiem druhý diamant. Vrátim sa naspäť. To je smer doprava. No a ešte tu zostáva zostreliť jeden meteoroid. Takže keď ťa zostrelím, som tu. A ak som niečo nepokazil, tak ešte dvakrát vpred. No, uvidím, či je to v poriadku. Nie je to ťažké, len si treba dávať pozor. A je to tak, ako má byť. Prišiel čas vypariť sa. Prišiel čas na... Perfect!